Tretia veľká téma, ktorá nás oslabuje a na ktorú nemáme spoločný názor, je migračná politika. Boli tu urobené obrovské chyby. Ako náhle pustíte už migrantov dovnútra, do prostredia Európskej únie, veľmi ťažko sa vytláčajú von a musia sa prijímať radikálne rozhodnutia. Ja som šokovaný pri pohľade na Dánsko, kde by som to nikdy nepovedal, aké tvrdé protimigračné opatrenia prijíma Dánsko. Nemci hovoria, že budú postupne vytláčať migrantov z územia Nemecka. Keď sa pozrieme na to, čo sa deje v Spojených štátoch, takúto migračnú politiku by Európa nikdy neurobila. Jednoducho odchytávanie ľudí, násilné vyvážanie z územia Spojených štátov. Ak však už raz tých migrantov máte, nelegálnych migrantov, upozorňujem, na územie Európskej únie, spôsob, aký ich dostať preč odtiaľto, bude vždy nepekný. Bude neľudský a bude vyzerať strašne, lebo sme urobili chybu, lebo tých migrantov sme sem pustili. Pamätáte sa na vyjadrenia bývalej spolkovej kancelárky pani Merkelovej, ktorá hovorila: vitajte, poďte sem všetci. A dnes máte mestá v Európe a časti miest v Európe, ktoré nemôžete navštíviť kvôli tomu, že sú nebezpečné z pohľadu existencie týchto migrantských skupín.